Košice majú za sebou najväčší smútočný obrad v novodobej histórii mesta. S kardinálom Jozefom Tomkom sa do domu svätej Alžbety prišli rozlúčiť tisícky ľudí. Pohrebná svätá omša sa začala o 11:00 do poludnia a trvala približne 2,5 hodiny. Hlavným celebrantom bol emeritný pražský arcibiskup kardinál Dominik Duka. Otec kardinál Tomko byl naozaj veľký muž cirkvi, ale on nikdy nehovoril tak, ako by bol on akýmsi reprezentantom. Pravda bola taká, že naozaj bol. A toho som si opravdu vážil. Čest nielen jeho pamiatke, jeho celému životu, jeho priateľstvu a jeho vytrvalosti v dobrom a vernosti až do konca. S kardinálom Jozefom Tomkom, ktorý sa narodil na východnom Slovensku, sa prišli rozlúčiť aj vládni predstavitelia na čele s prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Tá sa počas obradu prihovorila všetkým smútiacim. Priestory katedrály boli prioritne vyčlenené pre cirkevných hodnostárov a delegácie. Uctiť si pamiatku kardinála prišiel aj premiér Eduard Heger. Bol to muž ľudskosti, muž viery, ktorý nám tu zanechal veľmi silný odkaz spájania. Verím, že v tejto dobe bude znieť veľmi silno. Kardinál Jozef Tomko bol inšpiráciou nielen pre širokú verejnosť, ale aj pre niektorých politikov. Keby sme možno lepšie hovorili spolu a vedeli sa pochopiť, tak by nedochádzalo k vojnám, nedochádzalo by politickým roztržkám, nekončili by vlády, nerozbíjali by sa koalície. Stačí možno spolu len rozprávať. Prejdete si z kardinálovho prístupu príklad? No ja určite. Kardinál Jozef Tomko bude odpočívať v krypte pod hlavným oltárom v Košickej katedrále. V závere pohrebu neplakali len niektorí veriaci, ale aj samotné nebo. Po horúcom dopoludní sa rozpršalo a pod smútočnú atmosféru za zosnulým kardinálom sa tak podpísal aj dážď. Barbora Šalžian, Telke.